Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Toto je rubrika Backstage a my sa nachádzame v backstage, teda v tomto prípade teraz na stage, ale sme v Bratislavskej Rači na koncerte kapely Horkyže Slíže. Nachádzame sa priamo v backstage na koncerte kapely Horkyže Slíže. Chalani, vítam vás tu. Ďakujeme, ďakujeme. Vo vašom vlastnom backstage, servus. Ahoj, ahoj. Akurát sedíme na lavičke, čo to pofajčievame. Takto vyzerá príprava na koncert bežne? Tak áno, keď nehráme, tak buď pijeme, lebo pitný režim je dôležitý, a tí, čo fajčia, aj fajčia, aby to udržovali tie plúca v takom ako pripravenom zahriatom stave. Jurko, mohol by si nám prezradiť, že čo všetko obnáša, keď príde kapela do backstage-u, tie prípravy pred koncertom, ktoré ľudia nevidia, bežní návštevníci? Tak najdôležitejšia časť je čakanie. Prídeme vždy asi 2 hodinky alebo 3 hodinky pred koncertom a čakáme do koncertu. Takže stále len čakáme, čakáme, čakáme. No dobré, a teraz nejaká tá zvukovka. Nie, normálne, akože prídeme na koncert, chalani postavia aparát, my nazvučíme a potom čakáme. čiže vlastne len čakáte. My v podstate sme čakatelia furt. My sme čakanky. Čakanky, dobre, a už ste sa niekedy v živote aj dočkali? Ja vieš, čo ti poviem, no... Mário sa dočkal. Dočkal a ja tiež, akože. Poväčšinou sa dočkáme vždycky. Ale veru aj ja. Chalani, máte nejaké predkoncertné rituály? Mávali sme, ale zrušilo sa nám to, pretože vyzeral... Rituál. To bol rituál a to bolo také, že sme si šúchali rite. A inak nie. A prečo ste od toho upustili? No, ono to bolo už také divné, hlavne kým už začali chodiť aj frajerky, potom neskôr manželky a neviem čo všetko. A predtým proste vyzeralo to tak zvláštne a niektoré tie ženy potom pochopili, či sú dobré v tej šatni, tak sme to od toho upustili. No, že nech sa tvárim ako muži. Chcel by som teraz vedieť, lebo často hrávate, aj keď teraz bola taká vynútená pauza, ale pomimo toho naozaj je veľa tých koncertov po celom Slovensku, Čechách, ale však samozrejme aj v zahraničí, veľa ste na hoteloch. Jasne. Aké je to takto byť mimo domova stále? No voľa kedy, sme to s Marim akože skonštatovali, že sme spávali spolu, my dlho by sme boli naspolu na izbe. Teraz už máme každý jednotku, lebo každý chce mať svoj pokoj a kľud, lebo už je toho fakt veľa. Ale voľa kedy sme konštatovali, že sme spávame spolu viac ako s vlastnými ženami. No. Takže teraz je to už normálne, ale inak akože celkovo tie hotely, ako prídeš tam vždy v noci, poriadne z toho nič nemáš. Vyspíš sa a ráno už ideš ďalej. Takže to je len, proste prídeš do izby, bachneš sa do postele a ráno sa zobudíš. Takže... A keď ste na tých hoteloch, chcel by som vedieť, či ste niekedy vyvedli, a ja si myslím, že áno, nejaký prúser na tom hoteli. No tak my len také minimalistické. My sme akože nikdy nerozbíjali skrine ani nehádzali nič z okna. Raz sa nám podarilo omylom pustiť nejaké povolené hasičské toto. Keď spadla skriňa. Ale to si otvoril okno, bol prievan. To iba raz. Ale my väčšinou ani, Jurko napríklad, on je slušný, on chodí takto, ale my väčšinou akože ani nestíneme prísť do postele. Že on povedal, že noci. My niekedy až do rana rovno ideme na raňajky a potom až ideme na chvíľku, akože aby sa nepovedalo, že keď sme tam, že nepoužijeme akože po prádlo, aby sme to aspoň to rozhádzame, osprchujeme sa, ideme preč, no. Ja najviac milujem na hoteloch, keď nepoužijem tie účeráky, aspoň ich hodiť na zem, že som ich akože použil. Áno, nech vidia, že sme čistotní všetci, to jasné. Tak chalani, ďakujem veľmi pekne. Nemáš za čo. Rubrika Backstage je priamo z backstage-u kapely Horkyže Slíže. Serus, ale máš to zavreté vnútri, počkaj, otvorím ti to. Ahoj, ahoj. No, vlastne my sme v backstage teraz a točíme tu dneska... Dneska vlastne Horkyže Slíže nevystúpia, vystúpi tu kapela Sifona, takže vlastne ja robím rozhovor s ním. Aha, tak sa ma môžeš niečo opýtať teda? Na akom albume si teraz naposledy účinkoval? Na takom novom. Že Alibaba 2? Áno, áno, áno. Alibaba 40 krátkych songov 2. Takže aj Sifona tam budete počuť a dokonca aj Mary sme si strúhli. Výborné, výborné. Tomáčom sme... Tomu sme nedali ani jeden štiek, ale akože takisto ho zoberieme, akože táto trojka nám pokrstí nový album, určite. Na to sa veľmi tešíme a keďže spomínaš ten nový album, teraz neviem, do ktorej kamery sa vám pozerá, asi do tejto, pravda. A keď spomínaš ten nový album, tak by si tam mohol povedať, že už je dokončené všetko, už je nahraté?
všetko je dokončené, ešte poradie nemáme. Tak teraz rozmýšľame, že do jakého poradia to dostaneme a aké medzery medzi tými pesničkami. A 20. by sme to chceli dať do výroby a 14. pokrstíme, deň pred pápežom, pokrstíme album Alibaba 40 krátkych songov 2. A vidíš, toto si mi nahodil, poradie, keď nad tým teraz tak uvažujete. To je také dôležité mať pekne tie skladby nejak zoradené? No určite, určite. Nemôžeš začať songov, ktorá proste sa na začiatku nehodí. Veľmi dobrá odpoveď. Mali ste teraz dlhú pauzu, takú vynútenú, samozrejme ako celý hudobný priemysel. Teraz sa leto našťastie rozbehlo, hráte aj Čechy, aj Slovensko. Tak aké to je sa po takom dlhom dobe, aké to je po takej dlhej dobe sa vrátiť na podia? No, je to super. Je to proste to, že bol ten hlad a hráme veľa a odchádzajú hlasívky tým pádom. Takto nejakými, vždycky nejakými koňačikmi to sa snažíme dohnať, ale ako už tomu prestávam veriť, že koňak na to pomáha. Ale no dobre, potom sú nejaké 2 dni voľna, takže nejaký relax a zase na to skáčeme. No a urobili sme ten album vlastne a tak máme čas aj nejaké fotky, teraz sme pofotili ako k tomu na nejaké plagáty, trička, takéto veci, tak teraz fotíme a robíme okolo toho albumu ešte, no ale už dokončujeme, tešíme sa. A ešte počas leta, tieto koncerty, ktoré budú, zaznejú už nové skladby z nového albumu? Počas leta nie, ale na turné, keď pokrstíme, tak o 2 týždne máme, zaklopem si na zuby, klopem si, že začíname 1. oktobra turné v Čechách, a potom chceme na jar turné na Slovensku. Ale pokrstíme na Slovensku. Dobre, a teraz nám ešte povedz, že ako sa máš. Mám sa dobre, akurát mám opary, lebo sme žurovali trošku a zabudol som trošku dodržiavať pitný režim, tak nechcem ti moc plúvať do toho mikrofónu. A nevadí, že mi kameruješ rameno? Nie, pretože mne sa ľúbi strašne tvoje rameno. Tak ďakujem za rozhovor. Ahojte, pozdravujem Anténa Rock. Marek, perfektný catering, ahoj. Dneska ako výnimočný. Chcem od teba vedieť jednu dôležitú otázku. Catering a horkyže slíže, na čo všetko si potrpíte? Práve, že my sme strašne skromní a dneska sme zaskočení. Pretože hneď, ak som vystúpil z dodávky, tak ma čakali 2 tresky. A chcel som si nechať voľné brucho na indické jedlo, ktoré bude po koncerte. Ale keďže si sa naša, čo organizuje a má to tu na starosti, tieto veci, tak vie, že ja treske neodolám. Takže frčím na treske, teraz na paličkách, potom tam máme misy, akože dneska je to super. Ale inak je to klasika, akože obložená misa. A že máme, že teplé jedlo a že nie je guláš alebo klobasa. Spomínal si to indické, teda dobre šipím, že práve takéto rôzne jedla máte radi? No keď sa dá, dneska sa dá, že proste, že išli sme cez tie aplikácie a tuto ti to donesú, ako, ale keď ideš niekam na lúku, bude si rád, že máš nejaké 2 paličky signálu, tak ako nepomôže si a musíš ísť takto, ale dneska sme dostali normálne, že asi 7 možností jedálničkov a tak som vybral dneska ja osobne Indiu na ešte plavejšie, že čo tam mali také, že extra hot spicy špeciál. OK, s Kukom som sa rozprával o novom albume, ako sa tebe nahrávalo? No, ako na to, že to bolo toľko pesničiek, tak som bol prekvapený, že to išlo rýchlo a veľmi tak v pohode. Myslel som si, že to bude väčší, akože, že to bude, vieš, že keď máš, mal som nejaké 3 nahrávacie dni a v každý deň sa nahrávalo okolo 10 vecí, tak si povieš, že kurne, ale to je záber, vieš, že ale išlo to tak rýchlo, že keď si to priemerujem, že tých nejakých tých 25 alebo 30 vecí som nahrával dohromady deň a pol asi, tak akože dobre, super. Alibaba jednotka bol úspešný album, ľudia ho majú radi. Čo hovoríš na 2? Aké máš od neho očakávania? Bude tam aj možno nejaké pokračovanie? Tak duch bude. A ja si myslím, že sú tam také veci, ktoré od nás ľudia nečakali. A budú prekvapení. Dúfame, že milo.
ale ako myslím, že to má potenciál, tak by som povedal. Tak, dobrú chuť ti želáme a krásny koncert. Nechcem hovoriť, že je to super a neviem, takéto veci, lebo sa to otočí proti tebe, ale ako ja mám taký pocit, vieš. Chlopali, idem odpaliť. Taký pocit, že mohlo by to ako, že bolo času na to, kľud, pohoda, takže by to mohlo byť dobré. Takže mohlo by to dobre vypaliť. Dúfajme. OK, tak ďakujem veľmi pekne a už si koncert teda. Však nejako u vás vypromujeme potom, ne? Dohodneme sa. No však áno. Stretol som tu aj Jimmyho Cimbalu, ktorý je producent nového albumu, ktorý kapela Horky Sledy, že čo skoro vydá. Tak Jimmy, ahoj. Čaute. A potrebujeme od teba vedieť, ako ty, ako producent, hodnotíš nový album, ktorý zatiaľ ľudia nepočuli, ale čo skoro budú. Tak ja si myslím, že bude tam presne to, čo ľudia od Horky Žestili, že očakávajú. Chytlavé, vtipné skladby, ale bude tam aj toho oveľa viac. Bude tam viac takých bonusov a naozaj tam budú veci, ktoré by ľudia od Horky Žestili, že paradoxne neočakávali. Zabrusili sme tam trošku do iných žánrov, do trošku netradičných nástrojových obsadení. Tak bude to veľmi pestré, ale naozaj veľmi, veľmi, veľmi vtipné. Tak spomínal si iné žánre, v minulosti kapela mala už aj R&B, bol tam aj hip-hop. Čo teraz? Vieš aspoň tak trošku načrtnúť? Ale viem, tak napríklad bude tam funky obsadenie v kapeli, bude tam sláčikový kvartet, budú tam operné zbory a bude tam skladba, ktorá má ambíciu byť zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov, ale neprezradím prečo. Tak, na to sa tešíme. Jimmy, prezraď, ako sa s chalanmi spolupracuje, akí sú v nahrávacom štúdiu na stage, Jimmy, prezraď, akí sú chalani v nahrávacom štúdiu. Na stage ich poznáme? Vieš čo, úplne rovnaký. Je to ozaj kapela, ktorá si odpúšťa akékoľvek pózy a tak, ako ich poslucháči vnímajú, tak presne tak ich poznám aj ja v štúdiu. Je to proste jedna perfektne fungujúca partia, s ktorou sa robí naozaj dobre, ktorá sa na nič nehrá. Samozrejme, ten výsledok tomu aj zodpovedá. A preto sú aj takí úspešní, že sú v tomto uveriteľní. OK, tak ti veľmi pekne ďakujeme. Čaute. Veronika. Ty rozumieš po slovensky? Ano, dá sa říct, že z väčšiny už jo, ale na začátku sme měli takový fopáčka s klukama trošku. To byly, no. OK, toto je taký dokument vlastne z backstage-u kapely Horky Žestlíže, tak mohla by si povedať, že ako vyzerá ten backstage kapely Horky Žestlíže, čo je tvoja úloha a čo všetko robíš? No, tak moje úloha je odhrát na 100% koncert na baskytaru a inak tak nejak strávit čas, zaplnit ho nějak smysluplněji, než hrát budeme, protože hodně toho času je ztrátovýho, než přijedeme, nazvučíme a pak mezi tím koncertem. Takže se pak jí pije a tak. Ale ty asi nevlačíš ty bedně, pravda? Ne, ale není to ještě tak dávno, co jsem si sama aparáty nosila a nerada na to vzpomínám. Takže teraz máš full service. Ano, to teda musím říct, že jsem fakt vděčná a to je super. Tak teraz môžeš prezradiť našim posluchačom, ako vyzerá ten tvoj príchod do backstage-u, keď sa doveziete na dodávke, čo nasleduje, či vystúpiš, ideš na záchod, alebo ideš sa rovno najesť, alebo rovno na stage. No počkej, je třeba zrovna dneska. Ja som přijela z Prahy, takže ja to nemám tak, že vystúpim z dodávky, ale Já jsem použila metro v Praze, pak vlak, pak bus v Bratislavě, tramvaj, pak jsem šla kilometr pěšky a pak jsem sem došla úplně splavená. Takže jsem se rychle převlíkla, aby mi nebylo takový vedro. No a pak už čekám na kluky a hladím baskytaru a tak nějak člověk se nají, udělá, co potřebuje. No. A ty bydlíš v Praze? Ne, já jsem úplně původně z Lovosic, to je sever Čech, to je ještě hodinu za Prahou, ale tak teďka mám takový třetí domov v Praze, dá se říct. OK, a keď máte zkoušky s kapelou, jako často zkušáváte, jazdíš na Slovensko často, alebo to máte nějak už natrénované? Jo, tak já mám vnitře třetí domov, takže jsem tam často a zkoušky máme výjimečně, když je třeba předělávka playlistu, nějaký nový song, když přidáváme, ale to je párkrát za půl roku a to jezdím teda za klukama, no. A nebo to obstaráme během koncertu, kdy vlastně zvučím, nebo během koncertu před koncertem, kdy zvučíme, tak se tam prostě nějaký songy dáme nový. OK, tak ti velmi pěkně děkujem. Taky moc děkuju, mějte se krásně. Žádná kapela se nezaobíde bez výborných technikov. Mároš, Láco, čau tě chalani. Čau. Ahoj. Tak Láco, na úvod prezrať,
Aká je úloha technika? Technik má robiť všetko preto, aby mali muzikanti svoj komfort na pódiu, proste aby sa nemuseli zaoberať vecami, ako že čo sa týka nástrojov, pitia, proste aby sa venovali len tomu koncertu. To znamená, že prídete pred koncertom, povynášate všetky tieto veci a potom ladíte gitary? No, my väčšinou chodíme a jazdíme všetci spolu, takže vlastne prídeme o hodinu skorej, vlastne celá kapela a tým pádom my dvaja rozložíme, spraví sa zvukovka, zabezpečí sa všetko, aby odsýpalo tak, jak odsýpať má a tým pádom my máme potom, sme v backstage vzadu a kapela odohrá koncert, zase pobalíme a... A možno je zaujímavé, že čo robíte počas koncertu? Musíte dohliadať na ten koncert? Či sa náhodou niečo nestane, alebo vtedy máte hodinu a pol čas? No, mali by sme byť v strehu. Proste musíš sledovať toho muzikanta, ktorého máš na starosti, že či sa mu niečo nestalo, neviem, či sa mu, neviem, čo u nás pri bicích napríklad, či mu mikrofón nepadol, alebo vymeniť blánu, keď sa náhodou roztrhne. Takisto gitarový technik by mal pozerať gitary, proste keď sa roztrhne strana vymeniť. Proste to sledovať. No, nastávajú rôzne situácie, nastávajú, či aj z publika ľudia vyskakujú na pódiu, alebo proste niekto ti niečo hodí na pódiu. A musíš riešiť všetko, čo sa stane. A posledná vec, čo chcem od vás vedieť, čo ste riešili také problematické možno počas koncertu kapely Horky, že slíže? Za tie roky bolo tých situácií dosť. No ale asi také najhoršie bolo taká davová panika, keď vznikla a začali sa ľudia hrnúť na pódium, tak sme to museli aj z SBS-karmi nejako korigovať a proste usmerniť tých ľudí. To bolo také najnáročnejšie asi. Laco, súhlasíš alebo máš inú príhodu? Jasné, nemám. OK, tak vám ďakujem, chalani. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.